Toto bol žiaľ do určitej miery fake. I accept the challenge. Pomocou umelej inteligencie si už môžete čarbať, čo vidíte vľavo, a vznikne z toho celkom použiteľný obrazok vpravo. Ponovom budete môcť počas kolov ľahko fejkovať váš vzhľad. No a nejak takto by mohlo čoskoro vyzerať tradičné prehliadanie priestorov. Mám tu pre vás ďalší prehľad zaujímavosti zo sveta umelej inteligencie. Vítajte, moje meno je Martin, toto je YouTube kanál Zaujalo ma. A ak sa vám tento content páči, zapnite si odber, dajte tomuto videu like. Poďme na to. Minulotýždňové video malo veľký úspech, lajkovali ste, pozerali ste, pokúsim sa na to nadviazať aj tento týždeň a opäť vám ukázať zo pár zaujímavých príkladov využitia umelej inteligencie. Začneme ale niečím, čo až také pozitívne nie je. Minulý týždeň som vám ukazoval video prezentáciu nástroja Gemini umelej inteligencie od spoločnosti Google, z ktorej mnohým padla sánka, ale žiaľ sa neskôr ukázalo, že to video bolo výrazne upravené a skôr ukazovalo to, čo priniesie Gemini v budúcnosti, než ten reálny stav. Google sa za to viac menej ani úplne neospravedlnil, len priznal túto skutočnosť. Áno, ide práve o to video, ktoré som vám ukazoval pred týždňom a malo ilustrovať to, ako umelá inteligencia, ten chatbot, dokáže real-time reagovať na to, čo človek robí napríklad na kamere, alebo na čo sa pýta, ako sa ukázalo. Ide len o ilustráciu toho, čo by to v budúcnosti malo zvládnuť, ale nezvládne to v tento moment. Takže Google, palec dole, žiaľ, nechali sme sa nachytať. Poďme však k ďalším správam, ktoré, hádam, budú optimistickejšie. Minulý týždeň som vám prvýkrát spomínal nástroj Pika, ktorý slúži na editovanie videí alebo na vytváranie videí na základe textových promptov, a minimálne tie prvotné ukážky ukazovali, že je to generáciu popredu oproti iným nástrojom tohto spôsobu. K Pike som sa ja žiaľ stále nedostal, som na waitliste, ale dostal sa k nej Matt Wolf, jeden z najznámejších, ak nie vôbec najznámejší AI influencer, čiže človek, ktorý sa venuje umelej inteligencii. Poďme sa teda na úvod dnešného súhrnu pozrieť na to, ako zatiaľ používal Piku Matt. AI video has gotten absolutely crazy lately, and one of the most impressive AI video generators of the moment is Pika 1.0. In this video, I'm going to break down exactly what it can do. And at the end of this video, I'll even show you how I made this intro. So let's get into it. Čiže Matt, neviem, ako to správne vyslovovať, najprv ukázal vlastne to, ako použil Piku aj na intro alebo úvodných pár sekúnd jeho vlastného videa. A zdá, keď sa dostanem z toho waitlistu už priamo k Pike, inak mimochodom mala by byť zadarmo dostupná minimálne na úvod, tak na budúce možno intro na podobný spôsob vytvorím aj ja. Takže zo pár zaujímavých postrehov z jeho videa, poďme sa na to kúknuť. Hneď na úvod povedal, že Pika umožňuje vytvárať video z obrázku, vytvárať video z textového promptu alebo editovať existujúce video. Video buď môžete upraviť tak, že ho rozšírite alebo pridáte k videu 4 sekundy. Čiže tá Pika funguje nielen tak, že vám vytvorí 4-sekundové video, čo je nejaký základ, ale potom to 4-sekundové video môžete editovať ešte tak, že pridáte ďalšie 4 sekundy a potom ďalšie 4 sekundy a môžete to tak teoreticky nabalovať, čím vytvoríte oveľa dlhšiu videosekvenciu. Tak hovorí o tom, že môžete vytvoriť videa v rôznych pomeroch, napríklad 16:9, 9:16, čiže buď video alebo nejaké TikTok, 4:1, 5:2, 4:5, 4:3. Môžete upraviť frames per second. We've got camera controls like pan left, pan right. Tieto funkcie pan a tilt umožňujú vlastne tej umelej inteligencii povedať, ktorým smerom sa má to novovygenerované video uberať. Rotate counterclockwise, rotate clockwise, zoom in, zoom out. Video sa môže aj rotovať, približovať, vzdialovať. No a tu už je jedna animácia, ktorú stal vygenerovať vlk na hore, ktorý vie smerom k mesiacu, farebné, vysoké rozlíšenie, cinematické. OK, ako vidíte, tá animácia funguje, ale teda nie je to úplne taká dokonalá grafika, ako bola v tých úvodných prezentáciách. Celkovo, keď som si to video prebehol, OK, je to veľmi zaujímavé, hlavne keď sa na to pozeráte v tom kontexte, čo to prinesie, dajme tomu o rok, o dva, ja si myslím, že ten pokrok tam bude obrovský. Zatiaľ by som povedal, ako keby to bolo, že prvýkrát, keď ste si pozreli Midjourney, keď vzniklo, a teraz vidíte, aký obrovský pokrok to Midjourney v tom horizonte času od
odtedy spravilo. Je to ten iPhone jednotka, ale vedzte, že príde aj iPhone 15, asi v takom kontexte. Tunak môžete vidieť, ako použil ten upscale, čiže vlastne z toho pomeru strán 16 k 9 zmenil ten pomer strán na 9 k 16, čiže tá umelá inteligencia hore dorobila ten mesiac a dorobila aj tú zem pod ním. Samozrejme, je stále o animované video. Toto je dosť zaujímavé, totiž ide o funkciu, ktorá umožňuje animovať obrázok. On tam uploadol svoju vlastnú fotografiu a sledujte ďalej. Tunak použil nástroj Runway a ten animoval síce ten obrázok, ale ako vidíte, hneď v tom prvom momente už tá prvá, druhá sekunda vlastne spravila to, že už vôbec nevyzerá ako on, je to úplne iný človek. Obrázok sa animuje, ale je to niekto iný. Poďme sa teraz ale pozrieť, ako to bude v Pika. Pika, it just makes it look like I'm talking and it actually doesn't morph me into somebody. Čiže vidíte, v tej Pike to zvládlo tú základnú úlohu. Ten obrázok sa zrazu animuje, ale nemení tú personu na tom zábere. Čiže zachováva to, že je tam stále ten istý človek, ktorému sa zrazu však už hýbu ústa. Ďalej tu máme napríklad animovaného Toma Hanksa. Zadal len príkaz, Tom Hanks hrá basketbal. Basketball and I got this video. I generated it twice. This was the other version. Both times it got Tom Hanks pretty well. OK, nemyslím si, že je to zlé. Vyzerá to naozaj ako Tom Hanks. Nie sú tam síce nejaké basketbalové lopty, ale myslím si, že z tých záberov je jasné, že je na basketbalovom ihrisku. Čo viac by ste na úvod chceli? Následne tam uploadol obrazok kajakára na mori a zadá príkaz, aby za ním išiel žralok. Čiže v podstate tunak, ako to vidíte v tom štvorci, definoval tú oblasť, kde by sa mal ten žralok objaviť. And here's our video with a shark chasing. Okay, a vlastne tam toho žraloka naozaj dalo, vidno, že teda pláva rovno za tým kajakárom, ale doplnilo to tam nejakú skalu za tým žralokom, čo teda súčasťou toho promptu nebolo. Čiže zjavne to funguje tak, dajme tomu na 50%, ale keby ste boli menej nároční, tak môžete v podstate tú skalu stadiel odstraniť, ak ju tam nechcete, a naozaj by ste to video mali doplnené o toho žraloka, ktorý prenasleduje toho kajakára. Jasné, že tie zábery nie sú také ako vo filme a ešte zatiaľ pomocou umelej inteligencie sa nedostaneme na úroveň nejakých špičkových zamestnancov v Hollywoode, ktorí strihajú videá a robia špeciálne efekty, lenže toto dokážete na základe single promptu vy sami spraviť teraz. Predstavte si, že by ste to ukázali filmovým producentom alebo komu? Strihačom alebo režisérovi, to je absolútne jedno, pred 20 rokmi, a oni by boli úplne v úžase, čo ste dokázali spraviť. Toto plus 10 rokov, no, môže to byť dosť zaujímavé aj pre Hollywood. Dosť sa hovorí o tomto. Ide o nástroj, pokiaľ som to správne pochopil, od čínskej Alibaby, upozorňuje na to autor YouTube kanálu AI Advantage, ktorý ukazuje, ako funguje nástroj, ktorý vám dokáže animovať a dosť zaujímavým spôsobom pohyby hociakého obrázku, ktorý do toho nástroja uploadnete, a tie ukážky, čo som doteraz videl, sú väčšinou spojené s tým, že proste animujete tú postavičku tak, aby začala tancovať a môžu z toho vznikať napríklad nejaké TikTok videá alebo niečo, čo by mohlo byť zaujímavé napríklad pre e-shopy, ktoré chcú nejaké konkrétne typy oblečenia stvárniť nie len nejakou statickou fotkou, ale možno aj nejakým pohybom. Opäť upozorňujem, že je to zatiaľ len v plienkach. On tam uploadol teraz fotografiu Jamesa Bonda, nastaví nejaké parametre a chce tú fotografiu animovať. Dobre, ako videli ste, že tá animácia toho Jamesa Bonda vpravo bola dosť biedna. Ale tu tak vľavo vidíte už uploadnutú fotku nejakej obdarenejšej blondinky. V strede je vlastne tá animácia, ktorú by mala robiť. A vpravo pozrite sa, čo z toho urobila AI. Čo už vyzerá podľa mňa o dosť hodnovernejšie. On sám nazval inak celú túto časť toho jeho videa ako fake TikToks. Čiže naozaj asi niečo, čo bude cielené aj na TikTokerov, ktorí budú chcieť takýmto spôsobom animovať sami seba bez toho, aby možno zvládli nejaké tanečné prvky, tak iba tým, že uploadnú tam nejakú fotku, tak možno dosiahnu ten efekt, ktorý možno bude stačiť na to, aby spravili nejaké virálne video. Zaujímavá vec je SDXL Turbo. Už pod tým názvom vidíte Real Time Text to Image Generation. Ide o nástroj, ktorý vám dokáže generovať obrázky na základe vašich promptov real time, keď použijete Midjourney alebo DALL-E.
zadáte prompt a čakáte pár sekúnd, niekedy možno aj vyše minútu, kým vám ten obrazok sa zobrazí. Toto je naopak od toho real time, popri tom ako píšete už vidíte, ako sa ten obrazok generuje. Čiže kúkajte. Mačka s čiapkou. Vidíte, proste píše a ono to hneď ten obrazok upravuje. Je to od Stability AI, zaujímavá vec. Ďalšia vecička, ukazoval som to aj v úvode, Leonardo AI prišiel s aktualizáciou, respektíve s novým nástrojom, ktorý vám umožní v podstate to, že vy budete čmárať, vidíte to tu na v tej ľavej strane, nejaký obrazok vašimi veľmi obmedzenými schopnosťami kresliť a popri tom tá umelá inteligencia, to budete vidieť na tej pravej obrazovke, sa bude snažiť si predstaviť, čo konkrétne chcete nakresliť, ale nakresli to oveľa krajšie ako vy. Takže opäť sa na to poďme pozrieť, že ako sa to bude postupne meniť. On tu tak nakreslil vľavo nejaký teda stromček, nejakú tú zem tou shadow, potom je tam jazero a hora, vľavo má byť slnko a vpravo vidíte, že už cca niečo také sa tam črta. A popri tom ako pridáva ďalšie detaily, tak ten obrazok sa profiluje na niečo, čo naozaj už pripomína tú prvotnú predstavu. Máte tam to slnko, máte tam to jazero, máte tam tú zem, máte tam tú horu a začína to vyzerať celkom pekne. So this is our tree over here. Don't judge me on my drawing skills. That's not why you're here, right? Are you sure about that? And I just takže to tak dokreslil ďalší stromček. Potom trochu aj pochopil, že teda tie stromy by tam mali mať aj tú hnedú časť, čiže ten základ stromu. Ako sa tomu hovorí. Vidíte, a opäť to upravilo. Proste, popri tom, ako ten obrazok doľadeval, tak to pochopilo ďalšie úpravy a postupne ten obrazok zdokonaluje. A to tak ako mohol zmeniť aj spôsob toho, že čo chcete vlastne na základe toho obrazku vygenerovať, takže ono to generuje dokonca viacero variant na tom backgrounde. A keď znížil tú kreativitu, tak vzniklo niečo takéto. A v tomto prípade, keď ako vlastne znížil tú kreativitu toho, čo z toho má vzniknúť, tak to už pripomína ten prvotný náčrt do oveľa väčšej hĺbky a za ten strom vpravo možno bol myslený, takže má byť väčší a ono to pochopilo, že je to teda krik. Ale ak sa teda chcete pohrať, môžete si takto kresliť a umelá inteligencia z vášho veľmi chabého kreslenia môže spraviť niečo, čo napokon možno skončí aj niekde na vašej stene. Takže môžete vyskúšať aj nový nástroj od Leonardo AI. Toto je nástroj od, ak to správne čítam, Mety, čiže bývalo v Facebooku, Seamless Expressive, a ide o to, že to dokáže prekladať to, čo rozprávate podľa všetkého v reálnom čase, čo je zrejme cesta k tomu, že sa pripravte na budúcnosť, v ktorej budete môcť robiť nejaké konferenčné kóly pokojne aj s niekým zo zahraničia a nemusíte mať úplne, že vyňunkané vaše skills v angličtine alebo inom jazyku, ktorý budete potrebovať na to, aby ste sa s daným človekom rozprávali, lebo na obrazovke budete vidieť, čo ten človek hovorí a on naopak by mal vidieť to, čo rozprávate vy v jeho rodnom jazyku. To see you. Me alegra mucho que estés aquí. Me alegra mucho verte. Inak tých nástrojov, ktoré dokážu už dokonca prekonvertovať video a preložiť to, čo rozprávate do cudzieho jazyku, už bolo niekoľko dokonca. V prípade niektorých som už videl, že sa to dá preložiť aj napríklad zo slovenčiny alebo češtiny do angličtiny, španielčiny. Neznie to zatiaľ tak, ako vy. Nie je to úplne dokonalé, ale je to zatiaľ celkom zábavné. Čiže prípadne aj k tomu sa môžem na budúce dostať. Dajte mi vedieť, že či by ste také video možno v priebehu budúceho týždňa ocenili skôr pre pobavenie, lebo nie je to dokonalé, ale ako vravím, opäť ten iPhone 1, iPhone 15 sme len na začiatku. On si vyskúšal aj Magnifique, o tom som hovoril už minulý týždeň, konkrétne tu uploadol nejakú fotografiu z hry, ktorú hrával približne pred 20 rokmi, úplne chába grafika, ale tiež ukázal, ako to dokáže aj veľmi zlú grafiku vylepšiť Magnifique. This took less than 15 seconds and here we go, this is the upscaled image, before, after,
before. Ale čo ma na tomto videu upútalo a nad čím som sa predtým nezamyslel je, že tam uploadol obrazok z DALL-E 3. Niečo, čo približne pôsobí realisticky, ale ak už generujete obrázky v DALL-E, viete, že tie tváre ľudí sú pomerne blízko realite, ale stále tomu niečo chýba. A možno do určitej miery to platí aj o Midjourney, čo znamená, že keď sa pozriete na tú fotku, vo väčšine prípadov môžete mať pocit, OK, vyzerá to ako človek, ale som si istý tým, že to človek nie je. Lenže máte túto DALL-E, možno Midjourney o čosi vyššie než DALL-E, pokiaľ ide o tie detaily ľudských tvári. A potom tu máte ten Magnific, hovoril som už o ňom minulý týždeň. A poďme sa pozrieť na to, čo vlastne ten Magnific dokáže urobiť s tým obrázkom z DALL-E 3. Čiže tunak máte obrázok z DALL-E 3. So with this workflow of Magnific plus DALL-E, you could achieve hyper-realistic high resolution. OK, videli ste tú zmenu? Tam ten obrázok nadobudol novú vrstvu detailnosti a toto isté sa dá robiť aj pri úpravách tvári tých ľudí, ktorých generuje umelá inteligencia. Tuto uvidíte. Tu už pravo je to, čo prešlo tým Magnificom. On to teraz prebehne a uvidíte, ako to pôvodne vyzeralo v DALL-E. Same thing. Vidíte? Tu nám je DALL-E vpravo, tá baba. Prebehlo to cez Magnific, to vpravo verím tomu, že uznáte, že je to už extrémne blízko realite, že by ste verili tomu, že je to skutočná žena. Dobre, čo tu máme ďalej? Toto je úplne že crazy, odteraz možno už nebudete veriť ani tomu, s kým sa rozprávate počas konferenčných hovorov, tento nástroj totiž dokáže fejkovať vašu tvár real time. Typek vľavo je reálny, typek vpravo je upravený tak, aby vyzeral ako Elon Musk. Ide o stále toho istého človeka počas daného hovoru. Upravuje to real time na základe jeho záberu kamery. Čiže toto je nový level deepfake videí. A vyskúšať si to môžete na webe fal.ai/kamera. No a ešte čerstvá vec, na ktorú som naďabil, je tzv. Smurf alebo Smurf. Je to nástroj, ktorý výrazným spôsobom zrejme posunie možnosti prechádzania sa v priestoroch, ktoré si z nejakého dôvodu chcete pozrieť. Napríklad chceli by ste si kúpiť byt, ktorý je v New Yorku, ale nechcete tam teraz cestovať, ale teda máte ten cash, aby ste si kúpili byt v New Yorku, tak vám ho niekto nejakým spôsobom nasníma. No a ten bežný štandard je, že ho budete mať vyfotený, možno niekto tam prebehne kamerou a tak ďalej, ale tak reálne, aby ste sa tam poprechádzali zatiaľ, no to zatiaľ za bežných okolností nedokážete, ale teraz po novom vyzerá to, takže sme sa výrazne posunuli vpred vďaka umelej inteligencii a vďaka tomuto pokropku práve s tým Smurfom, takže poďte sa so mnou na to celé pozrieť. Ja to zväčším. In this video we present Smurf, a streamable, memory efficient radiance field representation for real time exploration of large spaces. Tak v prvom rade vysvetľujú, že to posunuli na vyšší level, čo sa týka detailov záberu, ale čo som vám chcel ukázať je to, ako to funguje na mobile. Čiže niekto natočí nejaký priestor, môže to nahrať teda, ak tomu správne chápem, aj na ten smartfón a potom si to budete môcť vy takto prezrieť. As a result, our method is readily deployable to low resource devices, including consumer grade smartphones and laptops, via the web browser while rendering at 60 frames per second. We achieve this by streaming in the appropriate part of the scene representation based on camera position. Celkom slušné. Tu tak ešte niečo pre pobavenie, rovnaký prompt, 6 obrázkov, ktoré generovali rôzne nástroje umelej inteligencie. Vľavo hore Leonardo, v pravo hore Clip Drop, vľavo v strede Adobe Firefly, vpravo DALL-E 3, vľavo dole Meta, žiaľ vďaka regulátorom sa k tomu stále nevieme dostať, a vpravo dole Midjourney, to len tak pre ilustráciu, ako ďaleko sú tieto nástroje na generovanie obrázkov, pokiaľ ide o prompty, ten Midjourney je asi stále najďalej, to Leonardo vyzerá tiež veľmi dobre, tá DALL-E 3, myslím si, že tie detaily tvári zatiaľ nie sú až tak vyňunkané, možno keď to prebehnete cez ten Magnific, ako som dneska spomínal, tak to dostanete do úplne že dokonalého stavu. Twitter kanál The Daily AI zverejnil súťaž o vygenerovanie najlepšieho AI obrázku z Breaking Bad. Takže Heisenberg napríklad takto, alebo takto, alebo takto, alebo takto, tiež celkom slušné výsledky. No a keď som spomínal, že umelá inteligencia dokáže preložiť video
z jedného jazyka do druhého, v podstate vás nadabovať, tak toto je ilustrácia prekladu z angličtiny do francúzštiny. Hi everyone, Kevin here. Today we're going to look at the ultimate PDF editing app, Wondershare's PDF Elements 10. Salut à tous, Kevin ici. Aujourd'hui, on examine l'app ultime d'édition de PDF, PDF 10 de Wondershare. No a na záver tu mám pre vás ešte jeden dôležitý tip. Určite to neprehliadnite, AI Institute spustil Starter Pack, sprievodca svetom umelej inteligencie. Je to zadarmo, takže kliknite na link dole pod týmto videom, kliknite na získať zdarma a stačí vyplniť vaše meno a priezvisko, váš e-mail a dostanete Starter Pack. Určite odporúčam, zároveň ak by ste chceli si objednať akýkoľvek iný nástroj od AI Institute CZ, nejaký e-book, byť súčasťou webináru, alebo si zaobstarať prístup k obrovskej databáze promptov pre rôzne nástroje umelej inteligencie od ChatGPT cez Midjourney a tak ďalej, nezabudnite použiť affiliate linky dole pod týmto videom. Vďaka tomu budete mať zľavu a určite použite aj zľavový kód Martin. Dnešný súhrn zaujímavosti zo sveta umelej inteligencie je za nami. Predpokladám, že takto týždeň sa vidíme opäť, ak sa medzi tým niečo dôležité objaví, určite to natočím. A tak verím, že tento YouTube kanál sa stane vašim novým domovom, ak vás bavia veci okolo AI. Díky za like, díky za odber. Pekný víkend.